dostal headshot. Vem, je horúcou z vás. Ty jsi mě zabil, Grinder, díky. Chápíš ho? U nás v baráku. U nás v baráku. Keby mám vestu, tak mu dám takovú hlavu, ty kokot, ale bohužiaľ. Ešte pôjde vpravo úplne. Podľa nebude vlevo. Podľa mňa bude tam, kde som kempil já. Ticho! Počul som ho, kurva, ticho. Kurva, nemôžem ho, budete mať furt. Vy ste prijebaní, počul, lebo vy musí... Ježiš, mne je zle z vás, fakt. Toto ti dá. Ja nechávam, prečo máte to nútkanie vyprávať, keď ste mrtví, ty kokot. Čo ti dá? Ale piču mi dá! Že je slabý jak kokot. Len bohužiaľ ty si ešte slabší jak ten skurvený kalach proti nám. On je Goldnova, ty si slabší jak on, ty prijebaný. Hej. Griner, ty tu hráš sám? Ja mám 8 asistov, tichujú. To viac jak oni dokopy všetci. Dobrý, to čo, ty ma fakt takto bolo kolo, ja ťa musím trafiť, kde si? Ty kole, to normálne má príznačku oprel o stenu, chápeš to? A to jebem. To je timing, ty kokot. Akú tam? Tu je baráku vedľa teba, vľavo, tu je vľavo v tomto baráku, ty kokot. Nekupuj si scoutku, hraj normálne, ty kokot. Toto je neskutočné. Toto je neskutočné. Ja si to prehráme, však Grinder si to robí piču, chápeš? Eko? Jo, vente 250, Grinder. Ja to fakt nevydržím toto, fakt. Toto je fakt konec. Eko a vyběhne market. A ono market do piče. Kúpili ste či nie? Doriežem. Že tam vypol, vole, diváci. Počkaj, Grinder, ty prosím, keď zomreš, tak drž piču, prosím. Jednotka, čo ste žizi. Mal... Horím, ty kokot. Púni, horím. Čo ti jebe? Toľko priestoru si tu mal. Ne, jeden je v hausu. Grinder je na Toho CT. styče, nestrelte sa. Už mi chcel najebať hlavu. Ber toho ste, že kryjem. Ale nechám prečo sa postaviť chrbátom k nemu, ty kokot. To ako ja to nepochopím. Ale to je jedno, prečo sa... Ja sa môžeš postaviť chrbátom do dverí, ty kokot. Ja som to chcel nafejkovať. Ja by som vás zajebal všetkých, ty kokot. A zase som prvý ako ja. Ja by som na to prvý hlavu. Dobre, vraví! Ja trafím! A utekaj. Pekne. Nepustí ho na CT plán, nepustí ho na CT plán. Nepustí ho tam. Dva CT plán. Dvaja, Marke sú dvaja, jeden je CT. Utekaj! Bude to mať po ľavej strane, daj si zbraň. Ale daj si zbraň. Prosím. Svičo, choď mu pomôcť, prosím ťa. Pekne. Až tam bude jeden. Pozor, vybieha! Prečo máte... Prečo máte nožíky? Kvôli čomu? Čo ti jebe? Ja vás nenávidím, ty koko. Dobre, berem Prečo som ja skar. zomrel? Keby som prečo, ja som mal pištol vestu do piče. Zase som zomrel, ako do piče. Jebaná arcka skúrna, tam čupí každý kolo. 4v1 sme prehrali proti Sealerovi. Nedal si. 4v1, ty kokot skurvený! 4v1 sme prehrali. Hovorím, takto na piču nedostávam, keď hrám na Faceit, ty kokot do piče s bajom a s chalánmi! A s kvezonom, ty kokot. Presne, ja to isté. Kde prídem tam Marka, 4 počuť. Ja to isté. To už nie je ďalšie, neviem nič otvárať ľudia. Nemám náladu, práve som zomrel, rozumiete? Rest dostal sú, lebo je hustý, jebni pivo a nebuď pustý, nie je na piči, nie je zle, vítaj v rodine perverznej. 7 guliek, 7 fragov, 14 rokov CS.